Čaute ľudia, zdraví vás Ronaldo 10101. Dneska som tu s mojimi zase hlavnými hostiami z Muhahaha. Čaute honiči. Potom, počkajte si pozrieť, na Fico Nazdar kamarát. a Ria. Ahojte. Jauda. Restart. Takže dneska sme tu u hry Trial Extreme. To je pekné od teba. Čo je to za hra? Ja som to nechal. Je to hra na Facebooku a je to dobrá hra. To je zážitek. Ale ide o to, že budeš mediálna hviezda. No hej, to je základ. To je základ. To sa cení, to sa nosí. My už sme trošku väčšie hviezdy ako ty. Áno, vieš, my už sme dali boli. Ako ja? Áno. Už máme niečo so sebou. To ja nie je nikto väčšia hviezda. Ale, vieš, no, je, ako, čo ti budem hovoriť k tomu? Ideme ďalší level druhý. Level 2. Ako si to A som ti povedal, že nespievaj, lebo budeš mať toľko dislikeov. sa nudím. Tak to verejne. Dobrú prohráš. Boha. Počkaj, vieš ako zrobíme? Ja budem hrať ligu, keď budem dávať na one, tak dáme zdieľanie tejto obrazovky a ti ukážem, ako sa to robí. Ale vieš prečo, lebo chceš byť väčšia hviezda ako ja, ale to nikdy nebudeš. No jasne. No ja som najväčšia hviezda. Ja som najväčšia, ticho. Aj. Poďme z tej Stoj. Už. Ideme rýchlo 150 km hodine. No a ako dlho máš svoj účet na YouTube? Dlho. Dlho? No dosť. Ale tu je môj nový. Ja som tam ten účet mal asi rok. A koľko si tam mal lajkov dokopy? Veľa. Koľko videní? Veľa. Spolu? Ako myslíš spolu? Spolu dokopy videní? O 20 000. No, a odberateľov koľko si mal? Počkaj. 50. No. Tak to je ešte väčšia hviezda jak my. Čo si povedala, že máš 1000 odoberateľov. No veď tak to mám, ale vieš, tak ja to už mám 20 rokov. Koľko? 25? Koľko máš rokov? Ja koľko mám? Hej. 28. Ja mám 28, tak neklam. Koľko malo? Ja mám 28. Čo hovorím? To je malo. Ako? Ale dám svoje kompoty. Restart. Co ma teší? Mladá pani, jak sa máte? Pekné som to. Už natáčame 4 minút. Ty. No a koľko, aké dlhé bude video? 10? 11, 12. Ja som. Ja chcem 15, neviem ako vy, ale Ja chcem natáčam cez taký program, cez čo sa dá natáčať 10 minút, ale si idem stiahnuť program, cez čo majú natáčať hodinu. Aj na čo? To na čo chceš natáčať hodinu, mi povedz. To? To už bude inak. Keď budeš mať špeciálny diel. No čo, jak ti to ide? Dobre, zatiaľ.
A vieš, že to bude na hovno video, keď tam bude ticho. Musíš začať kecať do toho. Tak to strihnem, či? Bo to vystrihnem z toho? Na to bude ešte blbšie, keď začneš. Musíš dať čo hovoriť do toho. Ne, musím byť ako Žira! hrdá. Švíjať hviezda, ale Oh, nespievaj. tak to Ne, ho. to je zase. Potom nebudeš hviezda. To môže iba... Takže máme 4. level a ideme po drevoch. Woohoo! To si robil. Jedem, woo! Ale Salto. Milana pani, kde ste? Čo? A ty si tu, lecaj ozvy. Ozývam sa. Ale neozývaš sa vôbec. Ozývam. Vôbec sa mi to Eee, nepáči. slovo, za chvíľu bude. Mne sa nepáči tvoje oslovenia, tiež sa nesťažujem. No ne, teraz čo to bolo? Mladá pani. Hej! Už asi vieš, od koho to mám. To nie je do mňa, určite. Tak, nie. Jednoznačne nie od teba. No. Teraz musím ísť veľmi pomaly, pretože tu sú zaujímavé stĺpy. Ideme rýchlo. Woohoo! I'm sexy and I know it. A jedem. Au. To bol headshot. A Alex pôjde, či? Co ty neudavne? Mladá pani, Čo? Káže. ale Alex, Voláč. čo má no ide volať? Obsadená. Ale čo, jak ti to vidí? A zase ticho, vidíš? On sa učí. Aha. Ale vidíš, zase si ticho. Zase budú Čo ľudia. učíš matematiku? Čo sa učí matematiku? Moje slova sú veľmi drahé, tak preto tak málo hovorím. Aha. Hej. My si sme sa nechcela? neplatili. Zase klameš. Co? Škôl sa iba klame, bože. To hovorí ten pravý. Ja? Z mojich úst ešte klamstvo nevyšlo. Práve toto bolo tvoje najväčšie klamstvo, ako si kedy povedal. Nebolo, to úplne... Je to. Úplne nie. Ešte motorka. Poď. Woohoo! Konec levelu, vyhral som. Nič len vyhrať level, aby som... Chtěl taký nekúkal. A to chcel slavu toto. Ale to bolo až 8 level. No to chcel slavu. Uznávame ťa. Ja mám židli. Headshot. Ja sám kúkam. Jedem! Na zadné kolesa vždycky na začiatku. Bacha, tu sú samé nakladáky. Ja to listine. Mám židli. Hej, presne. Hej, no. To s tou slámkou, to aj nechcem spomínať. Andrej, tak musíš hovoriť, jak keď si bol u mňa a volala si Vanka. Tak, ale ja tak to dole toho, tak. Myslíš tak? Vidí to, ty si motorka. Inak aj keď budeš dávať tie zvuky, tak to si ľudia vypnú. Tak musíš. Ty múdr, hej, ty už mi neráď, hej. Ja som len robiť, čo chcem vo videách. Ale ja som skúsený. No neskúsený Vietnam, vieš. Headshot. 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 Jak môže byť headshot, keď tam neskrát? Takže o 30 sekúnd sa končí video. Hej, tak to je smutné. Koľko sveda? Chápeš, budeme musieť končiť toto. Je to je zadarmo. Riziko. Aspoň jeden level musíme zvládnuť 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Takže čaute. Ja vás zdravím.